diskotéke 90. rokov, na ktorú som si pozvala nielen skvelých tanečníkov, ale aj týchto štyroch šialených ľudí a pozývame teda aj vás, pretože bez vás by to nebolo ono. Máme 12 miest, rebríček plný nostalgie, Čarčov sa začína. Prostiť adresujem. Say you love me. Mali vynikajúcu angličtinu. Prepač, na toto treba vynikajúcu angličtinu. Ja len ako tak teda... To je super a je to legendárne dodnes. Čo? Miňo, ale za... nie. Ale... No. Level maestro. Wow! Tanečná pesnička je goči. Pauza, pauza, pauza! Jaj, dobre, dobre sme začali, tak netradične, ale už tu sedíme všetci, ale prosím vás, dobrý večer aj milí diváci, tu v štúdiu Čarčov, aj vy doma teda ešte raz a vítame aj našich hostí. Peter Marcin je tu dnes. Hello. Nemusíte vstávať. Ahoj Lenka Vavrinčíková. Dobrý večer. Dobrý večer. A keďže dnes to bude diskotéka z 90. rokov, tá slovenská, tak tu nesmie chýbať choreograf a tanečník Miňo Kereš. Dobrý večer. A samozrejme aj Juraj Čurný je tu, ktorý má už svoje pohyby. A pripravil aj tento rebríček. Ja sa veľmi teším z toho, ako sa Juraj každým kolom viac tak jaší a otvára sa svojmu vlastnému telu, čo nás veľmi teší. No hneď sa aj tebe venujeme. Tak vítajte teda ešte raz. Ďakujeme. Musím povedať, ďakujeme, že na tému pekne. Slovenská diskotéka z 90. rokov, nechcem teraz sa vás dotknúť, ale pán Peter sa pripravil. Najkrajšie, najlepšie. Toto termosako máš odtiaľ. Azbestové sako. Azbestové sako. Lebo vtedy čas diskotéky horievali v tých 90. rokoch. Aj vybuchovali, no. Áno, aj vybuchovali, tak sme nosili azbestové saká pre istotu. A takže toto je také, no. A to je moje, to bolo na mňa šité pri jednej príležitosti. Ja ti absolútne verím, že ty si schopný si dať takéto sako ušiť, ja tomu rozumiem. Ako sa cítiš, Miňo, v tomto tvojom dotrhanom svetriku teraz? Vy ste všetci trošku nachystaní a ja som to zase ako od macochy. Tak ja neviem, no tak... Pozor, ja som vedel, že reper príde, vieš. Tak ja som doniesol ešte ďalšie, čo mám doma. Počkaj. Á, to Miňo, je prezentácia ale za... Nie. Ale nie. No, ešte lepšie. Ale nie. Nech sa páči. Poď. Ale počúvaj, to vôbec nie je zle. Pozor, máme všetci istú dávku lesku. Áno, my vlastne až teraz začíname. A pozri mi, jak ladíme. Aha. Toto absolutne. Je, priatelia, diskotéka slovenská 90. rokov. Leni, ty máš taký sofistikovaný les. Ja mám taký spravodajský les. Spravodajský les. Predsa len musíš si trošku držať nejakú dôstojnosť a dôveryhodnosť. A no dobre, teraz sa cítiš lepšie. Ja myslím, že No ako povieš. Ale počúvajte, v 90. rokoch my sme sa stretli vlastne, nie? V 90. rokoch. Raz je. Všetci. Ja jedine na základnej škole, keby no, veď, niekto ale ja prišiel. Ja si pamätám, že... Nepamätáte si? Kedy? Veď túto, aha, veď fotku kde? Máme. Kde? Máme fotku 90. roky, tu sme. Ja, no áno. Wow. Ale inak to je dobre urobená montáž, počúvajte. Také teraz, kto je kto? Ale ak hľadáte Miňa, má vlasy. Takže Miňo je vedľa Lenky Vavrinčíkovej. Ja som fotkať.
To nemyslíte vážne. Nádhera. A Juraja sme vzali do partie. Jej. Lenka ma drží za ruku. To je krásne. To je výhoda, lebo ja som s každým chvíľu chodil. My sme pár. Ja som vlastne s každým chvíľu chodil. Takže... Áno. Počkaj, ty si ktorý? Ty nevidíš ma? Vpravo hore, Lenka. Nie, vpravo hore je Peťa. No a pod ním. No a my, no ale kto je ako originál? Ja ako originál neviem, ja som to zase tak... Ja som to Alfa. Dylan, pozerala. Nie? Dylan, že? To je Dylan. To je ten, že chceš si o tom promluviť, čo má na čele veľa čiarok? Jo, to je taký ten. Taký áno. Taký ten smutný. Ustaraný výraz. Sledovali... Mám problém, jasné. Sledovali ste, dobre, ale to je americký seriál. Krásne. My sa dnes budeme viac sústrediť na tú slovenskú tvorbu. Pošleme. Teraz. Malý Mirko práve vyšiel z pivnice. Z pivnice. Ale tá slovenská hudobná tvorba nás bude zaujímať, hlavne teda aj z toho tanečného, diskotékového hľadiska, takže bude to pestré, ligotavé, veselé. A Juraj, ty si mal asi aj veľký zážitok pri tvorbe tohto rebríčka. No ja som sa vrátil od tých 25 rokov a 25 kg do minulosti, svojich teda. A bolo to naozaj kúzelné a nádherné obdobie, pretože vtedy, čo sa týka hudobnej scény, tu veľa vecí vznikalo ako úplne na prvý krát. Tanečná scéna v podstate tu neexistovala, čiže sa vytvárala. Všetky jej odnože. Hip-hop bol ešte v tom prenatálnom štádiu, ale veľkým spôsobom sem prišiel dancefloor, to znamená ten Eurodancefloor, a ten bude takým dominantným žánrom v rámci dnešného rebríčka, ale nebude tam len ten. A už sa vlastne začalo, prišlo sa na to, že tanečná hudba väčšinou býva veselá, takže nebude snaha o chcené alebo nechcené paródie. Ako prišlo sa na to, že má byť veselá tanečná hudba, to je veľký objav. Áno, asi by mala byť veselá. A s tým súvisí asi aj 12. priečka, keď tak nakúkam do nášho rebríčka, pretože o tej veselosti by mohli títo dvaja páni hovoriť, ktorí sú na priečke číslo 12, a potom hneď prejdeme na 11, takže štartujeme dnešný rebríček. Prachy sú prachy a život taký krátky. Prachy sú prachy a nemá rád svátky. Noga a Skrucany prinášali na diskotéku niečo, čo bolo že humor. Prachy sú prachy, život taký krátky. Tuším, že to bola taká paródia trošku, nie? V podstate celá naša tvorba bola tak trošku paródia na skupinu Erste Allgemeine Verunsicherung. Prosto rakúsky polobláznok, ktorí spievali žartovné texty. Toto je ale veľmi pravdivá pieseň. Tam je naozaj taká tá Bratislava raných 90. rokov, tie rôzne podniky. Môžeš rozkočiť valuty, drogy a dievčatá. Na krku obojky zo zlata. Sokoly rozbiješ presťou tvár. Si ťažký frajer a ťažký král. A ten klip k tomu, tak to je už ako iná kategória. Ich videoklipy boli televízne, sú tam obsadení veľkí herci. A teraz vás zabijem. V tomto klipe som hrala. Tam taká jedna mladá čaja, to som ja. 90. roky to bolo obdobie týchto dvoch chlapov. 90. roky boli roky, kedy bola melódia kráľom. Kedy spevné melódie sa niesli a kedy hlavne bolo strašne veľa optimizmu. To oni hrávali v tých silvestrovských programoch. Každý Arab má naftový vrt, ale čo má každý Slovák? Makový trt. Táto som aj zabudla, že existovali. Bože. Toto akože MC Ega Barbara? Nie. D-Night. Mali sme rovnaké vydavateľstvo. My sme ich stretávali týchto na akciách, ale závidel som im vždycky, že mali v kapele babu. A mne to zase nevadilo. Pre mňa akože 90. roky a tento disco závan, mne sa to páčilo, vieš, lebo čo videoklip, tak to vždy pekná baba. No nepozri si to. Pre mňa je táto pesnička spojená s Prátrom, kde zrazu som zažil ten kapitalistický Luna Park. Ak sa toto hrávalo na diskotékach, tak naši rodičia mali veľmi zlé detstvo. Ani si neviem predstaviť na toto, ako sa dá tancovať na diskotéke, lebo to je na pomalé je to už rýchle a na rýchle je to ešte pomalé. Táto skladba je úspešne mimo mňa. OK? Toto je ako kúpalisko Vadaš. 95, jeden zelený bazén, lebo už dlho nečistili. Druhý, čerstvo postavený. Ale dobrá pesnička. Teraz ti adresujem. Say you love me. Wow.
je veľmi pekné, že Čarčov utužuje vzťahy. Nie, že sa stretnú manželi a lelkešovci takto pred videoklipom a trošku tak utužia svoju lásku. To je dôkaz, že tá pesnička mala význam. Áno. Ak ste si kladli otázku, aký význam mala táto pesnička, tak teraz po 20 rokoch sa ten význam našiel, alebo možno dokonca po viac rokoch. Tak poďme ale postupne, Noga skrúcaný. To je naozaj veľmi silná éra a ja si tiež pamätám na to, že ako dieťa puberťačku ma veľmi bavili, takže všetka česť k tomu, čo dokázali, urobili aj v tej hudbe, to skrátka išlo do toho veselia. Lenka, ty si mala koľko rokov vtedy vlastne? No v 90-tych rokoch som mala tak od 4 do 14 vlastne, čiže to bola taká, že... tak... Áno. Dobre som to vypočítala. Čiže čo bola tvoj svet vtedy? Môj svet... 10-14, áno. Áno, presne. Že už túto diskotéku si musela zachytávať v ranej puberte. Poznám jasne aj tieto pesničky a presne ako si hovorila, tie aj Telecvoking, aj Noga skrúcaný, ale tak my sme, vieš, vtedy sme žili také, že škola v prírode a šušťakové kombinézy. Kriklavo ružové. Ja som mala takú kriklavo modrú, takú tyrkysovú, šušťaky. Ja som mal tiež šušťaky. Mm-hmm. Celá rodina sme mali. Vy ste veľmi šušťali. Celá rodina sme mali šušťaky a mám fotografie z dovoleniek, kde 5 rokov za sebou sme asi v tých istých šušťakoch. No tak lebo keď už jedni boli, krásne, tak na čo by boli druhé, keď sa nerozprávali. Celá rodina šušťaky. Ale podľa mňa ste mali ešte aj ladvinky všetci, nie? A ladvinky, šušťaky, jasné. Ladvinky. A tam sme si dávali... A Mino nás znechutene počúval, lebo on bol vtedy v rebelii. Tak on vtedy repoval. Áno, áno. To je nuda toto. A ešte my sme skákali gumu. V tej ladvinke som mala gumu a kriedy. A úplne presne tú ladvinku si mi teda... Kapi plovka, to je veľmi dobré. Úplne som sa posledná. Ona tak šťastná. Áno, áno, ladvinky, áno. Na to som aj zabudla. Nadviažem možno na Števa a Mira, že mne to bolo strašne sympatické, pretože možno oni neboli až tak veľmi tvrdý, ale my sme v tom čase už písali nejaké protikorupčné texty, mm-hmm. pretože som zažil to prenatálne hiphopové obdobie. Takže formovali sa trosky. Áno, kde si ty repoval s Vecom. Kde som ja repoval s Vecom a teda boli sme kolegovia so Števom a Mirom, lebo tam bol veľký kus tých textov toho, ako to naozaj vyzeralo. A nebolo to Dubov vie čo v tých 90-tych rokoch. Zarepuj trošku, ako ťa volali vtedy? Lili. Lili. No, však Lili. To je Lili, inak z 90-tych rokov. Lili, uveď fakty. Uveď fakty, Lili, uveď fakty. A ty si išiel? Áno, a my sme vtedy vlastne repovali o úplatkároch. Uh-huh. A ja som išiel, oni majú všetko, my nemáme nič. Oni budú prekvítať, my budeme hniť. Tak to vždy bolo, tak to musí byť. Úplatkár má všetko, poctivý mariť. No to ste možno ani nevedeli o Miňovi. Takže... S tebou nebudem úplne naväzovať na D-Night, to ste asi vtedy nepočúvali. No. My na to spomíname s takým jemným úškrnom, ale zároveň treba povedať, že to bola veľmi silná éra a že v tých 90-tych rokoch, keď okrem teda Miňa Kereša, keď sa pustilo na diskoteke D-Night, Say You Love Me, tak všetci odpadávali a v tých šušťákoch a s tými ladvinkami sme sa išli zblázniť. Takže všetká česť voči tomuto a ja predpokladám, že by sme si mohli dať už aj prvú hru, lebo sedíme dlho. Ako to vy cítite teda? Dajme prvú. No, poďme sa hrať. To šije, keď počujem tú hudbu. Ja vidím, že ty máš takto ruky, lebo by ti ináč trebalo by tebou celý čas. Áno. Sme stále v 90-tych rokoch, stále na slovenskej diskotéke a môžeme sa teraz presunúť. Takže poďme. Ja poprosím Lenku, aby teraz prišla ku mne. Ano. A chalano, aby teda ty už, samozrejme, Peter, môžeš si sadnúť, pochopil to si to. To bude matečka nejaká, nie? No, nebude to makačka, ale... A ja si dám toto. Už si to dáš preč, tak už rušíme to by sako. By ti to ladilo, dobre? Ale... Rušíme sako. Teraz ma to mrzí, ale... Dáme ho tam za gauč. Presne tak, presne tak. Ďakujeme za tento príspevok. A hra, ktorú budeme hrať, je pomerne jednoduchá. Mm-hmm. Budete mať uši. Trošku iritované, zaplnené hudbou, iritované niečím iným. Áno. Takže nebudete počuť, čo sa hrá tu a my budeme počuť pesničku, predpokladám, že teda asi zo slovenskej diskotéky 90-tych rokov a budeme sa snažiť text vám sprostredkovať pohybom. Takže text, hej? Text. Sexbomb. Máme poslovák. Poď bližšie. Áno, a nie, to nie je slovenská. Môžeme? Už sa páči. Ideme na to. Tam bol strom a vy... Ostromom sa... Prší. Prší. Búrka. Dve kamarátky v daždi. Aká je to pesnička? Ty si dážď? Dážď? Ty si Milovanie búrka. V daždi.
Ty nie. Si... Čo? Ty pršíš? Mokrá, v daždi, stojí. Konec. Čo? Neuhádli ste. Som divoký dážď. Ľudí mám rád, chcem sa cítiť fajn. Yeah. Dali sme do toho všetko. Dáme ďalšiu pesmu. Skúsme. No poďte. Dojď. Niekde. Nie? Lezie, po líni. Kde? Dojď, vlastne. Áno. Dojďte, nie? Máme to. Dojď, áno, on to povedal hneď. Čo? Dojď? Áno. Dojď. Áno. Kopitovci. Áno. Peter, čo je? Poďme ďalej. Poďme spolu, to sú naši, to je náš bod. To je náš bod. Ja vyhrali sme? Áno. Dobre. Ideme ešte jednu? Čo som vyhrala? Takže ideme ešte ďalšiu. Ešte jednu. To je, že porí, nelezie niekde hore. Lieta, čo? Motýl na lúke. Bláznia Lietate. Sa. Lietate. Vtáčik. Modlia sa, meditujú. Čo sa modlíš? Robia? Aniel. Aniel. Áno, aniel. Čo? Aniel sa volá. Jeden pečer, malý aniel sa to dá. No. Toto bolo. Toto bolo jak oné. Nik zostala to. Aniel. No dobre, robila som toto a ty máš... povieš, že motýl. To tak som robila toto, akože taký ten náboženský moment. A ty povieš Budha. Budha. Áno, no. Ale nič, dobre, máte teda... Máme dva body. Jeden. Máme dva krásne. My máme dva body, teda on. My máme dva body. Dobrý si bol. Môžeme sa vymeniť. Ďakujem. Na. Ide ťava Saharou, vybranutou Saharou. Koník, koň, mám hrb. Čava, ide ťava Saharou. Saharou. Vyprahnutou Saharou. Dobre. Chvíľu to vyzeralo divne, ale... Ale dôležité je, že obidva ste s rovnakým... ste vyhrala tá ťava. Nápadom prišli. S rovnakým nadšením ste do toho išli, to je super. Áno. Okamžiť. Ale keď naznačíš rytmus, vieš? Áno. To je ľahko hádať potom. Ale zase je to architekt, ale prosím ťa. Ďalej. Sa spúšťa dáš. Slza dáš. Ja plačem. Mesiac na palici. Dážnik. Čo? Dážnik, manda, mesačný. Spíš. Milovanie v daždi? Poď. Vráť mi tie hviezdy. Čo? Vráť mi tie hviezdy. Áno, vráť mi tie hviezdy som potom povedala, ale... Tmou sa spúšťa dá. Pod dážnikom. Tak si to rovnako ukazovali. Úplne. Inak vy máte podobnú choreografiu vnútornú. My sme bratia. Vy ste mali viac spolu vystupovať. Tak ešte raz. Ešte jednu. Kto je, rozumieš. Teraz, keď nič nepočuje, rozumieš, ale kto je víťaz? Kto dobre ukazuje? Rozumieš? Alebo kto háda? My vieme, kto je víťaz. No, my vieme, kto je víťaz. Pôjde. Ste sa dohadovali, že budete zle ukazovať. Kôň. Vinetu. Hral na trúbku. Saxofón. Papám kvetinky, kosím. Spolu sa, teším sa. Hrajme sa na Petra. Kamaráta, hrám na husle. Mám husle. Teraz čo? Mám úsmev na tvári. Ja nechcem, aby ste toto prestali ukazovať. Kosím? Niečo kosím. Dám si na plece to, čo som nakosil. A potom to odnesiem. A teším sa. Dobrá úroda je dobrá nálada. Ja som si inak najprv myslela, že robíte na schvál falošnú nejakú pesničku, čo neexistuje. Aha.
Dali ste do toho fakt všetko, to sa mi páči. Koľko máme bodov my inak? My tri. My tri a ďaká Lenke, viac menej si myslím teda viac. Asi áno, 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 áno. Ale máme tri výborní zase napodobňovači. Vy ste výborní napodobňovači. Takže sme to zvládli perfektne, všetky tie skladby z 90-tych rokov. Neboli to všetko tanečné, dancefloorové veci, ale zvládli sme to super. Ale o nich je dnešný rebríček, o tých diskotékových hitoch. Neviem, či si spomínate na skupinu Lobby. Dnes sa už volajú ináč, ale oni nám dnes prídu zahrať, zaspievať na 10. priečke. Tu, takže ideme preč. Dnes už teda 3M, pretože teda Martina Mirec. A najprv teda veľká vďaka za to, že sme sa vrátili
na diskotéku opäť a normálne sa nám vynárali texty, pokyny, clap your hands, všetko sme dávali. Aj či by sa to vynorilo? Počkaj, ale ty si mi spomínal pred touto čarčou, že vy nejak nevystupujete už. Nie, asi... to je v podstate prvé a posledné vystúpenie kapely 3M. My sme to dali pred čarčou iba. Pred čarčou špeciálne, my sme to dali pred rokom a pol dokopy. Ďakujeme. S tým, že sme oprášili staré veci, nahrali nejaké nové, že to teda dáme dokopy a potom sme zistili s Martinou, že my na to vôbec nemáme čas. Mm-hmm. Takže... Ale že ste si na nás našli čas, to je super. Ešte ma zaujíma aj to, že ako vznikajú texty takýchto skladieb, lebo to asi nie je jednoduché vymyslieť jednoduchý text, na ktorý sa všetci chytajú. Ono, v prvom rade treba povedať, že my sme boli piati. Áno. A dvaja chalani z tej celej formácie študovali bilingválne na fakulte manažmentu Univerzity Komenského, čiže mali vynikajúcu angličtinu. Prepač, na toto treba vynikajúcu angličtinu? Ja len ako tak teda... že... Na niektoré tie repy asi aj áno. Hej? A tie repy boli reálne, to neboli... Neboli reálne. Ty vieš ešte nejaký svoj rap? Ja si pamätám, lebo ja som mal iba jeden. No. A to bolo... Hello, Mr. Party Check, this LOBBY style. Move your feet and keep on growing with a nice smile. Here comes the boss, here comes the real slam. Ladies first, ha, that's the way I am. To nie je vôbec také jednoduché. Pozor, na to treba naozaj... Už hodnotnú angličtinu. Musím sa tam domotala trochu, ale... Ja som to nevšimla. A potom zase späť do Hey baby, I love you maybe, Heidi ho, Heidi, clap your hands a tak akože... To bola úroveň angličtiny na Slovensku, aká sa to učila na základných školách, teraz už sme na tom lepšie. Ale pozor, priznajme si, boli to 90. roky, prichádzali rôzne vplyvy, prichádzala aj angličtina a pre začiatok to s angličtinou úplne stačilo, takže aj ľudia sa cítili ako súčasťou toho celého vystúpenia. Takže ešte ďakujeme raz, za pozornosť. Veľký potlesk, ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. A my sa môžeme posunúť na priečky 9 a 8. Zas príde maj, ten lásky čas, každý z nás je tu nechcieť. Toto bola skladba, ktorú som spievávala ešte ja kedy s mojim otcom, ktorý hrával v kapele. Nikdy som si nebol istý, či to myslí vážne, alebo to je iba taký fór. Nebol jeden kultúrny dom, kde by táto kombinácia nevystupovala. Na nich sa fakt ľudia vedeli baviť aj na neálku. Perfektné, že Saulko sa v podstate tej hudbe venuje doteraz. Oni majú svoju kapelu, s ktorou chodí po všelijakých eventoch a on tú muziku robí rád. Ale vieš čo, aj to cítiť tiež je to také milé, pohodové. Toto bola opäť raz jedna z tých pesničiek, ktoré sa u nás v kuchyni tancovali. Saulko sa pokúšal preraziť aj v Česku, ale nikto nevidel, čo je to máj. Keď sme mali na strednej škole také tie diskotéky školské, tak tam toto tam dávali vždy. My sme nemávali školské diskotéky. No my sme mali dobrú riaditeľku. Zas príde maj, ten lásky čas, to sú nádherné slova. My máme každý mesiac maj, nie? Áno. Láska, to je to najkrajšie. To je zamilovaný hit, ja nie som od zamilované hity. Koho neroztancuje Matejko, tak ja už potom neviem, čo by ho mohlo roztancovať. To je jednoducho tanečná pesnička, jak oči. Dáš Kapurkovi a ideme na Matejka. No a už tedy... Matejko, ko, a tak ďalej do zdesenia absolútneho. Všetci vreckali, celý vlak, keď sme išli na výlak. Ja som bola... v Borskom Mikuláši niekoľkokrát na diskotéke a presne takéto hity, ako sú v tejto kategórii, tam zneli od začiatku až po koniec a zneli tam v roku 2017. Tieto veci v tej dobe veľmi fičali. To sme sa všetci pochytali na diskotéke a jedna noha išla dopredu, potom išla druhá dopredu a mal som aspoň na chvíľku na zábavách kamarátov. Ja keď som v Afrike, zaspieval Matejko a
Mama sa zasmeje. Dnes nám už podľa mňa veľmi chýba taký ten moment, ktorý býval kedysi, že sa proste spievalo na zábavách, lebo vlastne to boli väčšinou iba nejaké ľudové piesne a všetko sa dalo zaspievať. Potom prišla tá angličtina a neviem čo všetko, nie každý vedel cudzie jazyky a prečo nedať macejka na diskotéku, jak sa tam musí dobre zabávať. Tá 8. priečka v našom rebríčku Chart Showovskom, ktorý sa celý preniesol na diskotéku 90. rokov, ale tu Slovensku, takže tu máme len slovenské pesničky. Ja sa stále čudujem, čo všetko sa dá ešte vyťahnuť z tohto obdobia, lebo ja to mám tak nejako vytesnené. Mám to evokuje skôr také radostné pocity, akože pozitívnu nostalgiu, alebo údes miestami. Tak mne určite radostné, lebo ja som mala... Som bola vtedy dieťa, takže presne tieto pesničky mi pripomínajú také tie radostné detské časy. Ja som vtedy politiku až tak veľmi neriešila, takže... Som bola bezstarostná. Som bola úplne bezstarostná, len som si tancovala a sledovala tie kapely dievčenské, chlapčenské, čo sa vtedy vlastne formovali v tých 90. rokoch, takže ja mám na to, že veľmi dobré spomienky. Ja som mala obdobie vtedy v puberte, že som aj hlasovala do hitparád korešpondenčným lístkom. Vikinku, aby si vedel, akú máš ženu. Že také sa ešte robilo. A vtedy som hlasovala za Morhotronic a za Macejka. Taký som ja mala vyberaný vkus. Mm. Takže to bolo moje obdobie tiež, musím povedať. No a keď sme tam mali ešte Sálko a Maj, z toho tanečného hľadiska, to spomínal aj Robo Mikla predtým, že je to vlastne na rýchlu pesičku príliš pomalé, na pomalu príliš rýchle, celé tie 90. roky, ten dance floor. Ja tiež premýšľam nad tým, že ako vlastne sa na tom... dalo tancovať. Vieš, to je podľa mňa presne také, že svadba alebo 60-ka rodina oslava. Mm-hmm. Ľudia tancujú akože v tom slávnom kruhu. Áno. Mm-hmm. A každý to tak vlastne pohľad. Tancuje no. Akože leda bol. A to je presne podľa mňa úplne ideálna pesnička na takéto tie tance rodine. Že vlastne aj sa trošku všetci otravujeme. Áno. Aj nás to tu vlastne nebaví. Ale aj si trochu zatancujeme. Aj sa patrilo si zatancovať. A ty tak. Do takýchto kruhov chodíš? Jasné. A dáš kabelku tak. Do stredu, nie? Aj hada. A hada tiež, nie? Kabelku a bundu do stredu. A ešte potom je vyšší level, keď vlastne niekto musí ísť dovnútra toho kruhu a tancovať tam. To je ešte obľúbenejšia verzia tancov. Na rodinnej oslave nemôžeš byť rebel. Všade inde, len doma musíš byť presne. No čo robíš ty na rodinný? Dobrého, no, a potom príde tam rodinný DJ a povie ti, no, ty si prišiel na túto oslavu, tak to si zatancujeme dnes. Všetci sa tešia, že budú tancovať, len ja taký ten... A my ti za odmenu niečo zahráme. A príde Sálko. A potom čo robíš? Lebo vieš, nesmieš... Vieš, že... No? No nesmieš robiť, že stráži Sálko, tie bundy. Sálko, dobre? Ako čo za? No? No? Poď, no ako, ako? No ako, no poď, ideme. A teraz, tež si si... A ja na tú pesničku vlastne musím podať nejaký plnohodnotný výkon, aby tá rodina usudila, áno, lebo oni si potom tá rodina môžu hovoriť, keďže sa podľa mňa možno až tak nie v tom tanci vyznajú a v hudbe evidentne už vôbec, tak si hovoria, jak to, že ten Miňa robí choreografie? Ja, čo on... Všade tancuje, tu sa okúňa. No. Čo, není sme mu, my dosť dobrí. A presne, čo? Prišiel teraz... Sálko, dokonca mu hrá Sálko. Áno. A nič. A tam v tej blave, tam sa zabáva a tuto u nás, tu sa mu to hnusí. No, a ako tancuješ na Sálko potom? Tak potom musíš vlastne vyťahnuť do seba, to sú tie najväčšie kreatívne výzvy vlastne, že keď rodina sa na teba pozerá, čo sa bude diať. No a sme stále v 90. rokoch, sme stále všetci spoločne svorne na slovenskej diskotéke. Odevom nás reprezentuje Peter Marcin najviac. Vlastne spĺňa aj takú úlohu, také disko. Gule. Disko starejší. Disko starejší, to vôbec nie je zle. No a 90. roky sa nám samozrejme viažú aj k istým takým prvopočiatkom toho mediálneho sveta. Čiže teraz od hudby na chvíľku odídeme, keďže ty si v nej zľahka stratený, tak tu sa možno chytíš, pretože v 90. rokoch začínali všetci títo nám veľmi dobre známi ľudia. Cesta k televíznej sláve začínala u Zuzky Fialovej v gamerskom magazíne Level Maestro. Level Maestro. No takže ja zdravím všetkých maniakov, počítačových šialencov, drvičov a všetky elektronické bytosti. No a balov zajaček prijeli absolútnou rýchlosťou, ako keby sa chcel dotreliť až do druhého levelu. Zuzka alias Fialka skončila v leveli, keď odišla na materskú dovolenku. No Jožo Pročko stúpal ďalej. A viete, čo má zdraviť 2 metre predo mnou? Viete o tom? 2 metre? Áno. No a to čo robíte toto? Všetko dobre v službe, nech sa darí, Slovensku jeho zvrchanosti, nazdar.
Hniezdom pre talenty bola nepochybne relácia Crn Crn. Svoju kariéru tam začínal aj Roman Pomajbo, ktorý vtedy moderoval aj Koleso šťastia. A bola to aj Kvetka Horvátová, vtedy slobodná Kmotorková. Mimochodom, takéto boli jej začiatky v Markíze. Na adventnom venci sme zapálili poslednú štvrtú sviečku. A dúfame, že zajtrajšie celé ráno vo vás zapáli plnenú. V Reptom sa v začiatkoch nevyhol ani moderátor Patrik Švajda. Roztrhnuté potrubie pripravilo o vodu, a vodári však majú plné práce starosti. Tvoj fotér ma nazval Patrik, ale. V 90. rokoch začínal aj Rytmus, spočiatku ako Patrik Metamorfolord. Kariéru odštartoval v roku 1994 po prvenstve v bitke slov ako najlepší freestyler. Áno, máme pol minúty, už končím, pán režisér, prepáčte, už odchádzam, môžem ešte toto vypiť, ďakujem. Koncom 90. rokov štartovala kariéru aj táto hviezda. Sledujete prvé televízne vystúpenie vtedy len 20-ročného Andreja Byčana. Idem od vás, neublížil som žiadnemu z vás. To sú silné spomienky. To som ostala prekvapená aj ja, čo sa tam všetko vyťahlo. Že Zuzka Fialová robila s Jožom Pročkom nejakú... To si vôbec nepovedal. ...reláciu s počítačovými hrami, to je absolútne teda mimo mňa. No a vypozorovali sme isté fyzionomické zmeny na Andrejovi Byčanovi. Áno. Jemu sa podľa mňa, teda neviem, ako ho vidíte vy, no mňa zväčšila hlava. A zmenšili oči a všetko. No neprišiel vám tam taký... No chučí tam bol. Nie, chučí, mal veľké oči, aj tie pery veľké, a teraz mi príde, že je celý Lenka, taký... Lenka, to je presne tým, že bol chučí. No. Chučí bol, no. Ty máš, musím to preskúmať detaľne. Keď sa niekomu zväčší hlava, to je úplne, teraz bez urážky, no pribral. No. Ale až vysať, tak? Ty máš pocit, že ľuďom sa len tak zväčší hlava, lebo to sa tak deje. Možno bol na plastike. Áno, že... Dal si zväčšiť hlavu. A zmenšiť oči. No. Ale to si človek... Teraz sa šeličo už robí. To je taký trend, áno. Čo tak teraz možno, že no? A Minko, ty si sa vtedy stretol už aj s Rytmusom v tomto období, keď nenosil nohavice, čo sme tam videli? Áno. To už sa registrujeme vlastne od 90-tých, ktorí začínali vlastne Zvuk ulice a prvé také tie hip-hopové koncerty, takže my sme tiež už niečo pokoncertovali v rámci nášho teritoria okolo Zlatých Moraviec, ale, takže registrujeme sa a hovorím, že teda na tie 90. si ja prevažne, čo sa tej hudby týka, tak sa vraciam späť na tie prvé koncerty a na tie prvé zážitky. A tie hip-hopové fázy. No tak teraz neviem, ako budeš prežívať ďalšieho interpreta, ktorý príde, ale je to výrazný moment zo slovenskej diskotékovej tvorby 90. rokov, pretože na 7. priečke je skupina Exil. A? Pesnička Kamarát, hovorí vám to niečo? Mm-hmm. Áno, nie, tak tebe nič tu dnes nebude hovoriť, to nevadí, ale veď dozvieš sa. Ale niečo také ako kamarát, veľmi správne. Ako kamarát, že som taký blázon. Jasné. No, spievame to relatívne pekne. Musíte mi melódiu vždycky. No. Tak teraz si ju celú môžeš zopakovať. Takže dámy a páni, 7. priečka, skupina Exil a Kamarát priamo v štúdiu Čárčov. Krásna, prečo si tak mámivá, prečo si tak veľmi zvláštna, prečo si tak šantivá, prečo ja mám takú smolu, prečo som tak zbláznený, prečo sme tak málo spolu a tak od seba vzdialení. Asi preto, že som taký blázon, asi preto, že ťa mám tak rád, asi preto, že pred tebou stál som a teraz kľačím iba ako kamarád, ako kamarád. Áno, iba kamarád. Prečo hádam z tvojich očí, prečo ja ťa mám tak rád, prečo mysel k tebe bočí a prečo som len kamarád, prečo ma tak veľmi trápiš, prečo ja ťa mám tak rád, prečo
Prečo moje šťastie tratíš? Prečo som len kamarát? Asi preto, že som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz kľačím iba ako kamarát, ako kamarát. Áno, iba kamarát. Ako kamarát. Áno, iba kamarát. Taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz kľačím iba ako kamarát. Ako kamarát. Áno, iba kamarát. Ako kamarát. Áno, iba kamarát. Asi preto, že som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz kľačím iba ako kamarát. Ako kamarát. Áno, iba kamarát. Ako kamarát. Áno, iba kamarát. Skupina Exil, ďakujeme, že ste nám navodili tiež takisto atmosféru 90-tych rokov a diskotéky, ale po asi 12. hodine alebo po jednej, keď asi prichádzajú slaďáky. Ja neviem, že či sa to vôbec ešte na diskotékach robí, toto, že v 90-tych rokoch bola slaďáková pasáž na diskotékach. Určite bola. V podstate sa to tak asi robí aj teraz, ale skôr na nejakých plesoch, zábavách, lebo na tých diskotékach už skôr asi nie. Tam sa to dusí v jednom kuse. V jednom kuse od začiatku až do konca. Áno, alebo potom ešte v školách v prírode a v táboroch sú nejaké takéto slaďákové momenty, ale na diskotékach už teraz veľmi nie. A vyhráte teda od 91. Je datovaná vaša prvá písomná zmienka. Je. V historických nejakých análoch. A odtedy stále fungujete. Áno. Áno, stále. Dlho. A robíte aj nové veci, teraz napríklad také, ktoré sú už súčasnejšieho zvuku, alebo sa držíte toho, tých 90s? Spravili sme teraz dve, také sme prerobili už asi prebraté. Uh-huh. A na sú to také známe pesničky ako Anka, Anka, ja ťa ľúbim, nie sú naše, ale do tohto nášho štýlu sme ho dali. Aby sa ľudia skrátka zabavili. Áno, tak, jasne. Ako sme sa vedeli v 90-tych rokoch. Ďakujeme ešte raz, 90. roky sa viažu určite aj ku skupine Exil, ktorá tu dnes prišla hosťovať. Sem dnes prišla hosťovať na 7. miesto. Ďakujeme. Nech sa vám darí a vy môžete ísť ďalej, my môžeme ísť ďalej v našom rebríčku na priečky 6 a 5. Jožo, proč to toto spravil? Dobre, a to je všetko, čo spravil, že dúfam. Toto fakt bolo. On bol podľa mňa najväčší showman na slovenskej scéne. Jožko, prosko, ty jeden nezbedný, poďte ma, my si máme ešte čo povedať, lebo to, čo si mi naložil za tie roky tu v Markíze, tie skrytej kamery, všetko, prosko, prosím ťa. Jožko, nezabudol som. Počúvajte ma, Jožo Pročko bol môjim susedom na internáte na Mlynoch niekoľko rokov. Je to čistý blázon, to môžem prehlásiť. Počkaj, moje točí ma telka. No, tak sú najlepší, fantastický. Jožo,
Mám ťa rád, spieva iba na záchode. Jozef P. vyťahol motív YMCA, čo bola veľmi dobrá voľba, pretože už melódia, aj keď nepočuješ ten text, tak tá melódia ťa chytí. Odzrkadlovala vtedajšiu dobu, spomínajú sa tam dokonca mená niektorých politikov. Dnes už vieme, že napríklad Ivan sa až tak fajn nemá, neviem ako sa má Sergej a hlavne fajn sa má ešte teda vládu. Obsahovo je to možno nejaký taký novodobý slovenský protest song. Jožo Pročka fenomén. No, toto sa nedá hodnotiť ani ako spevácky výkon. Jednoducho to je. Ja som ju mala na stene, na plagáte. Milovala som ju, vedela som všetky texty na spameť. Od nej som dostala svoj prvý podpis. Bolo to na Mikuláša, odovzdávali sa darčeky u nás v divadle. Ja tú pesničku milujem a ona má brutálne erotický hlas. Tom ja som hovorila, že Emma Drobna sa mi páči kvôli tomu, aký má krásny hlas. Si fajn. Každú jednu pesničku poznám doteraz. Spúšťam ich aj malému Peťkovi, aj zrovna aj túto pesničku, takže sa spoločne učíme. Ďakujem Peťovi Naďovi, pretože sa pustil do niečoho, čo mladí rodičia v tom čase potrebovali. Toto sa hralo na diskotékach. No ja neviem, že by sa dnes Miro Jaroš hrával na diskotékach. Niekto vraví, že dneska sa to darí Mirovi Jarošovi. Petrovi Naďovi sa podarilo niečo, čo Mirovi asi nie. Môj projekt je taký naučný a toto mám pocit, že tieto pesničky ako Potlač Bobby, alebo tá Mandarinka Darinka, alebo Chytili sprejera, že sú zase pesničky, ktoré majú účel ich je zabaviť. Ja keby som bola spevák, tak ja robím len pre deti, lebo v zásade im ich vieš ľahko namotať. Do veľkej nostalgie sa dnes dostávame, pretože toto sú len slovenské hity z 90. rokov diskotékového charakteru. Niečo, čo sa už vlastne veľmi neopakuje, pretože zatiaľ ten návrat až tak nenastal, ale v podstate vždy tak pozitívne sa cítim, keď sledujem tieto ukážky. A začneme s Miškou Paštekovou. To bola tvoja cieľovka, podľa mňa, vtedy. Absolutne, moja cieľovka. My sme mali vtedy doma Korelu, takého papagája s chocholom. A tá Korela vedela pískať jej pesničky, hej? Či už Mandarinku, Darinku, alebo aj toto, že normálne ona, tým, že stále to išlo v rádiu, stále som si to púšťali doma, tak už skutočne sa to aj papagaj naučil. Takže ja, to bola môj absolútne, že idol, Miška Pašteková. Ja som už spomínala, že my sme spolu chodili na vysokú školu a ona teraz už je taká Miška, že veľmi tú pozornosť si nepýta a jej je lepšie v úzadí, takže ona už sa venuje niečomu úplne inému. Venuje sa fotografie aj výtvarnému umeniu a myslím si, že je tam spokojná a šťastná. Ona si, keď završila 18 rokov, ona si povedala vedome, že končí so svojou speváckou kariérou a bude sa venovať niečomu inému a dodržala to, odolala všetkým možným ponukám na comebacky alebo aj na nejaké spomienkové večery. Naozaj toto uzavrela ako svojimi 18 narodeninami. Áno, Peťo. Aj Bobby, nie? My sme to v Uragane prespievali. Môj malý pes Bobby stále zle mi robí, vyskočil na dívan a vypil liter vína, teraz ledva chodí, očúral nám schody, hodil mi tyčku do žrádla a mama skoro odpadla. Pekné. Peter, toto je... Toto asi neexistuje čas čarčov, kde ty nepovieš nejaký tento váš text. So spokojnosťou. Pri všetkej úcte k vašej tvorbe, ktorú od Uragánov všetkého. Toto ja úplne vtedy ja sa trošku akože rúcam, ale dobre. Ono ešte možno príde nejaká ďalšia spomienka. Tak keď bude hip-hopový, tak nejaký tento večer dúfam, že Krímeš zavoláte konečne. Jednoznačne. No, aj tam dáte ho do tej tabulky. A zavoláme, ale zavoláme aj reálneho hip-hopera. No, bude s nami, pôjde pekne. Bude rád. Áno, tyčka do žradla, tieto. Mám to tu. Je to tam. Už vidíš tú choreografiu. Temné obe čumko, štyri vajcia. Chytil som sa. Ideš, Eminem. No? Vy by ste mali spolu na dovolenku niekedy. Pojdeme. Takú ale hudobnú. Do Maďarska. S jedným autom a počúvať... No?
počúvať iba krímeš. Tvoriť. Tvoriť. A potom samozrejme Jožo Pročko, ktorého poznáme ako veľký televízny fenomén. Všetka čest, pretože toto asi málo kto zažil. A hudobne toho neurobil veľa, ale toto si pamätám aj ja. On urobil záchvat. Jeden album, ktorý sa volal presne takto, ale on predznamenal práve tvorbu Petra Andyho, čiže Krímeš, Uragan a podobne, lebo ten album vyšiel na konci 90. rokov. To znamená, že na svetové alebo aj domáce hity si urobím texty, ktoré sú o niečom inom, ako sú tie pôvodné texty. A ľudia sa na tom bavia vlastne doteraz. Jasné. Analýza hudby 90. rokov samozrejme prichádza od odborníkov i laikov, ale vždy je zaujímavé sa pozrieť na túto hudbu z pohľadu úplne inej generácie. Takže my tu máme aj takú radu starších, ktorú sme už niekoľkokrát oslovili a tí sa na našu dnešnú tému pozerajú takto. Veľmi dobré. Áno, to je Peter Nagy. Keď bol mladý, mal úžasné vlasy. Áno. Už keď sa začal odfarbovať a robil si tie ondulácie, tak už nebol. Toto je veľmi dobré. Áno. Vajkiky. Ježiš, toto bolo fajn. Toto taký... Super. Taký dosť ako odrhovák, ale veľmi dobrý. To keď sme išli autom, tak to išlo naplno. Úplne, to je úplne ti žilí trhá. Veľmi dobré. Áno. Poznáme ich? Zatia to neviem tomu dojsť na chod. To je buď česká, alebo slovenská? Neviem. Také sálko. Tak ste chleba, to mi tam... Nie, nesedí, to mi nesedí. Proste pre lepšiu počúvateľnosť, ale ten chlieb mi tam nie, do toho to vôbec nie. Ako nejde. Hole, to ženy, si dávali, no. Tak áno, vieš čo, to už išli také doby, že teda... Áno. Toto je ozaj to dlávenie kapusty do súda. Jak sa môže niekto obliesť, že je holohlavý a dá si šlajvku na one na holé telo a vinde vystupovať? Ja to nepochopím toto. Ja neviem, Beatles, keď vyšli v košielkách vyčistení, dneska je roztrhaný, kde sa dá najvyššie roztrhať? No ale Beatles má vlastne. Ale to už nehovor mi o Bonnie M. a o takých oných skupinách, ktoré boli, to boli páni speváci a inteligentne oblečení. Ale v dnešnej dobe, však sa pozrite, roztrhané, túto roztrhané, one holohlavy, no, vytetované. Je ja viem, že je taká doba. Ja to beriem, že je taká doba. A viete, že ja také... Nohavice sú veľmi drahé. Áno. Není to za pár eur si. A ja mám. Kúpte. No, neobstáli by 90. roky u staršej generácie, ale zase ani sa nečudujeme seniorom, oni zase mali niečo svoje. Ja premýšľam nad tým, že keď my budeme starí, akože teda starší, než sme, že nás možno niekedy takto oslovia na hodnotenie nejaké huby, tak my by sme už... Ktorú fázu hudobnej evolúcie takto kritizovali? Že kde už si povieme, že no tak toto sa nedá, veď to je hrozné, veď to ešte to len príde, podľa vás? Ja tu súčasnú asi. Tu súčasnú? Ty už túto hejtuješ? Toto už vôbec. Mm. To... Nič? Ne. Ale veď tam sú aj šikovní všelijakí hudobníci. Áno, ale už je to také, vieš, že... Tak máme všetko... ťa na budúce zavolať k seniorom, že aby si... Seniorom? Alebo potom úplne ako, že vieš, nejaké... Kde čo? Kde čo? Už také medzi tým už nič. Vyťahneš malého Mirka z pivnice. Ale vidíš, že niečo na tom bude, lebo naozaj do tých... Mladí ľudia začínajú počúvať a počúvajú tú starú hudbu. Áno. Mladí obdivujú Queen, nachádzajú zrazu a tieto veci. Takže dokonca to... 60. roky sa objavujú. Ja absolútne s tým súhlasím a všetko sa to tak nejak cyklí, tak ako v hudbe, tak aj v móde. Neviem, či sa niekedy vráti toto sako do módy, budeme ti... Ja už palce, to nedám dole. Ale snáď nie. Poďme trošičku aj k filmom. Tam boli fontány pre všetky Zuzany, tuším. Ja, áno, tak to áno. Dvojka a trojka. Dvojka, jednotka, dvojka. Jednotka bola ešte v 80. rokoch. Dvojka. Ale dvojka a trojka boli. Aj trojka. A dvojka to je Paľo Habera? Áno, dvojka Habera, kamionisti, nie? Áno. A Ibi Majka, Čierna Mača. Mama Kami. Mama Kami. Na tomto ste sa zhodli trošku, že ste to videli. Áno, určite. Nie sme medzi sami, mama Kami. Tak to podľa teba spieva Ibi Majga? Áno. Áno? Tak môžeš... A tie Čierna Bača a... Výborne. To je všetko pre čierno-bielý televizory. Čierna Bača, Bilovce. Veľká škoda. No a že nepoznáš 90. roky hudbu?
Celé texty. Celé texty. Tak, lebo toto pretrvalo, tento skvost. Budeš mu to môcť povedať osobne. Áno. Áno, už teraz. Prichádza Ibi Majga osobne do Čarčov. Zaspievať nám zo štvrtej priečky. Servus, už si tu aj ty, no a tak pozor, toto bola veľká vec, čo sa tu udiala. My ťa nevídame tak často, takže pre nás je to vzácne. A teda Miňo, ďakujeme dievčatá, čo predviedli veľké, veľké africké kardio na stalo. To bola radosť toto vypraviť. Takúto skupinu som ešte nemal. Hlava na mikrofón, prosím ťa. Takúto skupinu som ešte nemal, naozaj klobúk dole.
Berem si niektoré zo sebou, dobre, keď ti nevadí. No dobré. Keď ty si to... Toto... Dobre. Dobre. Môžeš, ale vieš, ja, vždy ma to nutia, aby som ja učil niekoho tancovať, však ja veľmi rád. Však ja viem. Ale ten, úvodný krok, keby si ma naučil ty mňa teraz, Ibi... Krok, ty myslíš tento? Taký? Keď, ukáž to, ukáž mi ten. No, ale to nemôžem viac rozkročiť. V tomto to nerob, prosím ťa, moja milá. No, ukáž, húpavý krok. Ktorý myslíš, že tak? Ja neviem, ktorý teraz myslíš, že tak? Počkaj, ja nechoď ďaleko, tu, kam idete? Tuto sa to idem učiť, vieš? Tak. Dobre, a to neskúšaj, hej? To neskúšaj. Musím povedať... Dobre, to dali, jasne. Musím povedať, Ibi, veľmi dobre, Miňo, poslabšie. Miňo, to trošku... je pán tanečník, ale prosím naučiť, ťa. Ale prosím ťa. Ale ja sa pred ním kláňam. My tu máme ten rebríček hitov z 90. rokov, ale tanečných, diskotékových. Ja vlastne neviem, toto je veľmi tanečná a reská vec, ale či sa toto hrávalo na diskotékach? Ja som vtedy ešte nechodila na diskotéky. Toto sa do dneska hrá. Toto sa do dneska sa hrá na diskotékach. Do dneska sa to hrá, toto a ešte Čierna bača. Mhm. A to aj stačí v podstate. Jasné, v podstate, že ja. A vieš, kedy som vymyslel túto pieseň? Neviem. Som bol študent na stavebnej, keď som išiel do školy. Uh-huh. Tak cestou sa mi moc nechcelo ísť, tak som vymyslel túto cestou. A čo, ale o čom sa tam spieva vlastne? Lebo ja tam identifikujem iba Ibi. Áno, a Ryby. To sám sebe spieva, že evidentne. Je to nejaká motivačná skladba? No, táto celá pieseň je o tom vlastne, že keď pôjdem domov, uh-huh, že ma privítajú rodičia, brat, sestra a ženu. Aha. Že vlastne, že im chýbam veľmi. Aha. Takže to je také, že choď do školy, ano. Ale to nevadí, že ideš do školy, lebo veď potom pôjdeš aj domov. Tak potom pôjdeš aj domov. A doma si to zaspieval všetkým týmto ľuďom? Ja, všetci sa tam poznajú. Tak toto si vymyslel, ale hudbu a aranž potom robil Laco Lučenič. Je to tak, máme tu odborníka, pána, máme tu načelníka. Je to tak vlastne s Ibim, dva albumy, ktoré on nahral v 90. rokoch a nahrával kompletne a ich vyprodukoval Laco Lučenič. To aj je to tam trošku počuť. Áno, áno, tak Laco, ja nedám dopustiť na Laca, on je dobrý, on je genius tam. Ibi, krásny návrat, aj ďakujem. Tvoj, aj náš, spolu s tebou do 90. rokov a do tohto obdobia. A tešíme sa, že si prišiel, lebo si tu urobil obrovskú show. Aj teda počkej, Slovensko, mám srdci. Počkej ma, ja nikdy nezanevrem na Slovensku. Aj keby som bol ni x rokov v Afrike, ja sa vždy budem sem vraciať. A dokonca ja som tu na poli. Pol roka som tu, pol roka som v Mali. Ibi je tu, priatelia. To je veľká správa pre Slovensko. Ale už tu teraz nebude, lebo sa s tým lúčime. Ďakujeme veľmi pekne. Čau. Seď. My si už dáme teraz ďalšiu priečku. Konkrétne priečku číslo 3. Ťažko hľadať v 90. rokoch vydarenejšiu fankovačku, ako je toto. No tak to je ten vyšší level tých disco hitov, ktoré sme tu mali v minulom tisícročí. Ešte roky potom je moderná. Pre mňa toto... Exportné funky slovenské a škoda, že sa rozišli, Katka Korče, geniálny hlas, to celé bolo dobre. Výborní muzikanti, žiadni papagáji, ako sa hovorí, že stoja za samohrajkami. Ja si myslím, že Verež je super, že je obrovský hudobník a skoro tak dobrý saxofonista ako ja. Ak nie trošku lepším. Aby tá hlavička nebolela, čo som urobil. Všetko som urobil, každú notu som nahral. Myslím si, že toto je najlepšia skladba, ktorá na území Slovenskej republiky kedy vznikla. Vždy ma preberie, Katka Korček tam spieva nenormálne, je to aj vtipné. To ona keby bola v Amerike, tak podľa mňa je úplne niekde vysoko. To no, ja cítim, že idem v kabriolete po Miami. A môžeme jesť popri tom. Hej, a ty ješ vedľa a proste ideme... Je mi veľkou cťou, že som mohla spievať túto skladbu párkrát z Funkies, čo sú vlastne ako keby nové Made to Made. Lebo Do You Love Me, to je fráza, ktorá je podľa mňa úplne jak mantra. No pre mňa veľmi počúvateľné, ja som to už niekoľkokrát spomínala, ja som mala ich kazetu, celý album teda, a jedna pesnička krajšia ako druhá. Táto je na mňa
povedzme si pravdu, dlhá a monotematická, ale inak tiež výborná. A na to by si pro mňa aj ty tancoval, keby nie. Ani hoci, na toto... okamžite, práve že okamžite. Aha, no už som sa zlakla. To by si tak kýval. Nie, práve teraz ak hrala tá pesnička a znela, tak to bolo asi prvýkrát, kedy som sa začal... Že reálne ideš... Masejko, ešte som to videl na tebe. Že to telo si to vypýta samé. No a ešte keď Peťo spieval Krímeš, si sa tak... No tak jednoznačne. To hneď vyšiel. My sme to spotili prsty na nohách. Z toho textu. Doslova. Nie, to made to made, úplný top. Takže máme tu choreografa, nadanú osobu na tanec... Pána v saku, nehodlávam. Let's dance, no nehnevaj sa. A pozor, a vás je pozor. Áno. Finále. Aj, ty si bol v Let's dance, ale vo finále. Výborný, len potom si nožku zranil, tuším. Surovcová mi roztrhla svalo na nohe zubami. To bolo, no ale aj 7 rokov dozadu, alebo koľko. Vo finále. No ale potom tu máme ešte, takže máme tu tanečne zdatných ľudí a ešte tu máme Juraja, ktorý nám to vyváži trošičku. Takže poďme všetci do Betlema. Didlaj, didlaj, didlajda. Tak a poďme teda na našu druhú hru, ktorá bude aj tanečná. Využijeme Miňa Kereša, poďme na to. A Juraj ide tiež. No. Ja si teraz dovolím prenechať organizáciu tohto podujatia na Miňa. Ďakujem veľmi pekne. Keďže sme si povedali, že teda by bola škoda ťa nevyužiť, tak rovno aj povedz, ako to bude. Tak vítajte na tejto diskotéke. Ďakujeme. Ďakujeme. Ideme znázorniť pohybom evolúciu slovenských diskotancov 90. rokov. Takže evolúcia slovenského diskotanca. Dobre. Inšpiroval som sa slovenskými videoklipmi a slovenskými interpretmi, ktorí tieto pohyby používali, či už vo videoklipoch, alebo na vystúpeniach. Bolo by asi dobre, keby nám to najprv niekto ukázal, aby sme vedeli, ako by to malo vyzerať v ideálnej verzii. Krok číslo 1. Poprosím tanečníkov teda našich čarčováckých. Ktorých poznáme. Ktorých milujeme. Ktorí to všetko tak pekne vedia. Ktorí nám to tancujú, áno, každý týždeň. Poprosím playback. Poď! Hej! Veľmi silné, ďakujeme. Veľmi silné, ďakujeme. Ďakujeme. No hádam si, poďme sadnúť zase na späť. No. Máme teda viac dopredu. Poďme to trošku obliecť. To trošku to doobliekame. Nás? Áno, aby sme sa necítili trápne na tej diskoteke. Ja sa cítim už teraz trápne. To je pre mňa. Toto outfit vždy pomôže. Tak počkaj, musíme aj v šáľu. Pomôž, áno. Zaujímavé. Prečo si mi toto... A myslíš, že teraz sa budem cítiť menej trápne? A prečo oni majú také pekné a ja mám tu, prečo Lenka má takú puntíky? Krásne puntíky, pozri sa. Toto som chcel ja. Pozri na to. Ani jedno oko nezostane suché. Ty si najlepšie zase vybral. Áno, inak. Ale... Princíp je teraz ten, že každý sa naučí jeden krok každý a potom ukážeme jeden, tú evolúciu. Ale môže sa učiť, ja budem vysvetľovať ja krok všetky. Po kroku. Áno, vidíš? Ja len jeden. Niekto sa živí. Ja. Dobre, takže... Tak ja len jeden. Erik Aresta, mal som tu česť dokonca, že on sám osobne ma naučil jeho legendárny pohyb, ktorý sa volá mlyn, alebo mlyny. Dobre. Je to, zdá sa to ako veľmi jednoduché, ale nie, lebo tento prvok všetci poznáme, ale jemu tak prebiehala tá pravá ruka mlyn, jemu tak prebiehala tá pravá ruka trošku skôr a tá ľava ju tak dobehla. Prepač. Áno. A tam už prichádza problém. No. Že prvýkrát, keď som to skúšal, tak som sa vyfackal. Aha. A, takže
pravá ruka a na druhú stranu a to telo no, vlastne ide zo strany na stranu. Juraj samozrejme no, najlepšie, ako vždy. Juraj, ty netancuj naplno, lebo sa budú cítiť trapne. Takže ideme 6, 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ešte jednu osmičku, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to bol mlyn. To bol mlyn. No to je ale... Čo? Prosím ťa. Lenka má ďalší legendárny slovenský diskopohyb, a ktorý sa volá Závlaha. Tu máš ľavú ruku, máš na hlave. Na hlave. Pravá ruka vlastne bráni tej vode, aby tiekla tým prúdom, aby nepoškodila tie rastlinky, vieš. Mm-hmm. Takže ona tak trošku tak rozprskne tú vodičku. Mm-hmm. Pôjdeme, pozri sa dvakrát. Pravú nohu si dáš sem na položpičku a pôjdeš. Dvakrát pomaly otočíš. To znamená, že raz, mm-hmm. dva, tri, štyri. Zapnem závlahu. Zapneš závlahu, prinožíš a pôjdeš v tempe. 5 a 6 a 7, vymeníš. Ho. Viem to už, pohode. Vidím ťa, Juraj. Pohode. Ja to už mám, takže môže ísť niekto ďalší. Dobre, druhý krok. Juri. Tvoj legendárny prvok, a to je v každom klipe, musí byť jeden vyhajpovaný, veľmi snaživý, ako ja hovorím, vystrelený robot. Vystrelený. Toto je robot, ktorý je v kľude. A ty musíš ako keby dať že krát 200. A veľa. A niekedy, ako sa hovorí heslo, niekedy je viac. Nemá infarkt. Bravo. Sa. Tento pohyb je ako ušitý na Ďuriho, no. Že? A to už je ono? To už je ono, vystrelený ale... robot. Ale Kiko, ako to trafil? Vystrelený robot. Na prvú. To je nefér, keď Juraj je talentovaný. No. Adel, tvoj prvok sa volá Čauko. Barbara Haščáková používala tento pohyb vo svojom klipe. To znamená, že dáš si kľudne ruku ľavú bok, práva ideš hore a mávame. Čauko. No, to je, takto si ma odhadol. A ideš, že dvakrát a ešte. Čauko. Toto je super. Čauko, dobre, to je. Takéto ľahké. Peťo? A ja chcem také ľahké. A teraz? A ja som talentovaná, zodpovedne si. Čauko. Tvoj prvok, Rido slovenský, sa volá obkladač. Aha. Obkladač. Položíš obkladačku. Áno. Vymeníš obkladačku. Položíš obkladačku, super. Vymeníš obkladačku a do toho ano. Musíš dať veľmi výraznú jednokročku s takýmito veľkými kolenami, vysokými kolenami. Položíš, vymeníš. Ale preč? No. To je on, teraz to chytá. Výborne. Aha. Skúsime? Poprosím playback. Vymeníme sa. Peťo, daj to toho všetko. Všetko daj do toho. 5, 6, 7, poď! A my ideme na druhé miesto. MC Erik, nenormálny človek, jeho mlyny.
Hej, akože to je super a je to legendárne dodnes. Konečne, akože ja som ich počúvala dosť, MC Erika a Barbaru. Tak vyrastala som na MC Erikovi a Barbare. Považovali sme ich za veľké hviezdy. Stále hovorím, že sme k tomu prišli jak slepé kura k zrnu. A zároveň si myslím, že to bolo obrovské šťastie. Anička, ja to chcem tancovať. Ja chcem tancovať túto Barbaru. Nie, ja ju viem lepšie, lebo som vyššia a chudšia. Ty nie si taká chudá. To bol dialog na základnej škole v 5. A. A to bola úplne najväčšia akože bitka o hlavnú postavu na túto pesničku pre vianočné vystúpenie všetkých ročníkov. Podstata je, keď som ju tam aj videl a keď ju počúvam, tak to presne bolo to obdobie, kedy ju milovali slobodní muži, ženatí muži, rozvedení starci, všetci ju milovali, to dievča. To oni išli, že z 0 na 100 000 predaných nosičov. Boli obrovským fenoménom svojej doby. Najviac divákov, čo si spomínam, tak bolo na 90-kovej show v Poľsku a bolo to asi 20 000. Neboli sme až taký špatný. Ja na Erikovi obdivujem tú kadenciu. Tak rýchlo mleť ten text, to nedokáže hocikto. Ja som MC Erik a to je mikrofón a ten, kto nechce veriť, to nie z toho von, pretože u nás sa teraz veľa vecí mení, jeden má prachy a ten druhý pení, lebo chcel by mať tiež má toho málo, asi nevyrobiť nič, čo by za to stálo. Ja budem však lepší a dobrý nápad mám. I make this reggae sound. Takže tak. Slovenská diskotéka, 90. roky, tie najväčšie hity z tohto obdobia a z tohto miesta. Dnes mapujeme v Čarčov a MC Erik a Barbara. No, konečne. Už sa zamýšľam len nad tým, kto bude na prvom mieste. My to už vlastne plus minus vieme tancovať po tejto hre, ktorú sme mali predtým, takže... Myslím, že ste to zvládli úplne úžasne. Snaha bola. No. Boli tam nejaké rezervy. A Erik by bol na nás hrdý a Barbara tiež. Určite, určite. Boli tam rezervy, ale neviem u koho teraz si myslel, že boli tie rezervy. Ty či si na nás hrdý, vieš? Je. Je totálne. Pozri, ak tu sedím. A Juraj tiež bol v pohode, alebo... Počula som, ja priniesla ako vzácnosť. Kazety MC Erik a Barbara. A dokonca pre Čarčov som od Juraja zistila, že majú hodnotu. Môžem sa na to pozrieť? A prečo si ich vôbec... Iba na chvíľu. Prečo si ich vôbec odložila? To bol pre mňa obrovský zážitok, keď teraz tatino teda prišiel domov. Ja som sedela v obývačke a on že povedz pravú alebo ľavú ruku, tak som povedala a vybral tú žltú kazetu. A normálne ten moment si pamätám ako dieťa a ja to bol akože najlepší darček na svete. Aj vtedy, ja, že teraz to na teba vyťahol. Nie. To akože, aha. Nie. Ja som tie kazety vyťahla spod postele z takej krabice, kde som ich mala uložené a to by som akože nevyhodila zase. No a milé deti, ktoré poznáte už len CDčka, tak toto je buklet v podstate kazetový. Tak toto asi vyzerá. Nemám tam žiadne poznámky, lebo myslím, že do tej prvej som tam niečo aj pripísala. Som tam opravovala pravopisné chyby, alebo tak. Bolo tam jedno T na miesto D, alebo Áno. Brať, áno. Ty si to normálne opravovala, tak ich buklety. Tak bola som faninka, ja som to študovala, všetko. A pozerám sa práve, že sme asi naozaj pred prvou priečkou. Chcem sa opýtať, ste dostatočne už naladení na túto tanečnú vlnu 90. rokov? Zatancovali sme si, texty sme si hovorili, skúšali napodobniť. Sme, ako sa hovorí na diskotékach, ready? No viac sa už asi nedá. Ja by som si mal asi naspäť dato sako. No prosím ťa, buď taký láskavý. Aby si bol dôstojný pre prvé miesto? Áno, tak to nemôžeš, jednoznačne. Určite. No tak Juraj, skús nám dať nejaký náznak, aj keď asi nám ostáva tušiť, že... Jednu veľkú kapelu 90. rokov, tanečnú sme obišli. Je to skladba, ktorá v podstate odpalila celú tú jednu eurodensovú slovensko-anglickú alebo slovenskú vlnu. A aj z dnešného pohľadu je neuveriteľné, že zrazu pomery nielen na Slovensku, ale aj v Československu a tak troška aj v inde na svete zamiešala kapela, ktorá pochádza z Rímavskej Soboty a potom k tomu pribrala speváčku z Košíc. A bol z toho obrovský fenomén, na ktorý dnes môžeme spomínať ako na niečo neuveriteľné. No a dnes tá ich zostava vyzerá ako? Z toho pôvodného ostali vlastne dvaja bratia a myslím si, že prídu k nám, keďže vieme, že na prvom mieste by mali prísť a verím, že prídu, tak samozrejme Barbara nie je k dispozícii, takže budú mať inú speváčku. Dobre, ale stále si hovoria Maduár a prvé miesto je Do It a sú tu.
No a tí, ktorí si pamätajú, idú spolu s nami, duj! 5, 6, 5, 6, 7 a Do it, what you wanna do it, just do it, music gonna move it, people dance around, give up the sound, yeah, yeah. Do it, what you wanna do it, just do it, music gonna move it, people dance around, give up the sound, yeah, yeah. Somebody told me you must never know what the other one now. What you wanna, what you wanna, what you wanna, what you wanna. Just know what I wanna, but now I know why it's up. Forget you now, why it don't matter now. We gonna write our new song with it. Watch out now, I'm back again, gonna dance. So you come down with me, that's what I wanna. Break a manna, rhythm, manna, rhythm, manna, what a manna. So I said everyone now, come to the dancer. Come to the party, I know you wanna. Do what you wanna do. Just do it. Do it, do it, what you wanna do. Do it, just do it, music gonna move it. People dance around, give up the sound, yeah, yeah. Avi, Ako! What you wanna do? Music gonna move it. People dance around, give up the sound, yeah, yeah. Áno, pochopili ste to veľmi správne, bravo! Pred nami, vpredu všetci, aj tu vľavo, to duj, chceme počuť od vás. Budete mať ešte šancu? To tu chceme počuť od vás a na záver už len od vás, aj pri televíznych obrazovkách všade. Takže jednoduchá otázka. Sme pripravení? No nie som si istý, opýtam sa ešte raz. Sme pripravení? OK, to už bolo lepšie. Tak poďme na to všetci spolu. 5, 6, 5, 6, 7 a... What you wanna do it? Music gonna move it, people dance around, give up the sound, yeah, yeah. Oh, cool. Mikrofóny. Ešte kľudne tlieskajte, pokojne v tom pokračujte, keby ste... Ja vás... Tak, áno. No. Počkáme. My sa upokojame. Ahoj.
Ahojte. Dobre, tak začnete vy rozhovor, lebo ja vždy počkám, kým sa upokojí náš kolektív, ktorý tu je. A teraz celú dnešnú čárčou sa dostávame do 90. rokov, úplne nám ustreľujú spomienky, myšlienky a mozgy a teraz sa stal absolútny vrchol, čo sme aj čakali, takže nepríčetnosť je na vrchole. Teda u našich... Až som sa spotil. U našich divákov tu... Počúvajte, ja som vás už zažila aj na pár akciách, pri tomto ľudia sa vždy opúšťajú, to je samozrejmá vec. Vy s tým teda ešte aj stále vystupujete a mne sa páči, že idete naplno. Ivanka, a ty si teda nie pôvodnou členkou tejto kapely, veď teda Beck to ani tebe nedovoluje. A ty si vlastne v 90. rokoch už bola? Ja nemám taký odhad. Áno, už bola. Ale iba trošku si bola má na svete, iba tak maličko. Iba trošičku, áno. A toto si zachytila vtedy? V podstate, hej. No v podstate, hej. Keďže u nás na Ukrajine moc takých pesniček sa nepúšťalo, ale práve Hafanana od Manduáru bola. Letela, takže... No, hej. Ani by si si nebola bývala. Pomyslela, že potom budeš toto z Wachulana vystupovať. Že sa ti to... Ale my sme si Ivanku vybrali záberne, lebo ona je víťazka Hlasu Československa, neviem, či áno, to diváci vedia. Áno, to vieme. A my sme vždy mali jednak v repertoári alebo na našich albumoch skladby so silným ženským vokálom a jednak kvalitné speváčky, napríklad Barbara alebo Anička, či už externé alebo interné. No a keď chodíme na live vystúpenia, tak v podstate už 2 roky kooperujeme s Ivankou, aby tá kvalita ženského spevu bola. Ty si externá, interná živnostník, jak to fakturuješ? Áno. Jak je to? Ja som vlastne kooperujúci objekt. Kooperujúci objekt. Tak na faktúru nenapíšeš, čo? Toto pred daňováčkou neobhájiš. Kooperujúci objekt. Ale... Nie, vlastne ja nie som ako členkou skupiny Manduár, ale som kooperujúci objekt, čiže s nimi kooperujem. To reálne sa takto voláš, to je veľmi dobré. Takže máme to aj kooperujúci objekt. Ďakujeme aj za to, že ste prišli, lebo keď 90. roky a diskotéka bez Manduáru, to neexistuje. Skrátka, takže kooperujte ešte ďalej, aby sa tie 90. roky vracali práve v tej správnej nálade. A dnes to tak určite bolo. Dámy a páni, Manduár, prvá priečka. A my sme si ešte dovolili niečo. Čo? Ja som my sme si dovolili, lebo... Pri tejto príležitosti... Takéto sme si vytvorili a dovolili sme si pre Adelu, to znamená pre teba, takéto tričočko na pamiatku. Mám tričko Do It. To je Do It, to je vyslovené, že urob to. Choď v ňom spať. Upratuj v ňom. Ďakujem. Ono, keď budeš niekej doma, alebo ja neviem, v posilovni, alebo niekde, tak, už nebudeš vládať, tak just do it, vieš, aby si to povedala. Odhadol si to, tak ďakujem veľmi pekne. Čaute ešte raz. Ivanka, chalani, vďaka. A teda, ja tento potlesk delím medzi prvé miesto skupinu Manduár a takisto si myslím, že by sa rovným dielom malo dostať aj našim hosťom, takže ďakujeme. Peter Marcin tu bol dnes s nami. So svojím sakom z 90. rokov. Aj Lenka Vavrinčíková prišla, ďakujeme. Pekný večer. A šťastná tvár s týmto požičaným sakom patrí Miňovi Kerešovi. A veľmi sa vynasnažil aj Juraj Čurný, aby vytvoril tento rebríček. Ďakujeme, Juraj. Pekný večer. Bude sa nám ťažko vrácať z 90. rokov a z diskoték, ale máme pre vás aj ďalšie témy, takže ešte necháme tieto emócie doznieť a stretneme sa opäť pri ďalšej Čarčo. Dovidenia.